Mestská časť Bratislavy, Záhorská Bystrica, sa nachádza na západnom Slovensku a administratívne spadá pod najvyšší územný celok Bratislavského samosprávneho kraja. Kým v roku 2018 bol počet obyvateľov s trvalým pobytom 5206, koncom roka 2020 tu svoj domov našlo 6200 obyvateľov. S rozlohou 32,3 km štvorcového patríme k najväčším častiam Bratislavy. Do Záhorskej Bystrice vstúpite cez kruhový objazd, ktorý zdobí plastika patrónov tejto mestskej časti, svätého Petra a Pavla od umeleckého sochára Víťa Bojňanského. Pozdĺž Bratislavskej ulice vznikol k 700. výročiu nápis Záhorská Bystrica z použitých náradí domácich majstrov. O zhotovenie sa postaralo miestne združenie Kováčov, ktorí majú svoje sídlo v Kováčskej dielni v Ľudovom dome. Po ceste sa dostaneme k najväčšej dominante, kostolu svätého Petra a Pavla. Kostol bol slávnostne konsekrovaný 31. augusta 1834 pomocným ostrihomským arcibiskupom Alexiusom Jordánskym. Preto koncom augusta v Záhorskej Bystrici slávime bystrické hrubé hody. Vedľa barokovej fary sídli materská škola blahoslavenej Zdenky Schellingovej. V roku 2007 bol postavený ľudový dom ako replika pôvodnej sedliackej architektúry. Je v ňom stála expozícia dokumentujúca tradičný spôsob života v 19. storočí a Kováčska výhňa. Vo dvore ľudového domu sa konajú kultúrne podujatia zamerané na tradičný ľudový folklór. Vedľa ľudového domu na svoje využitie čaká Richtársky dom. Na námestičku je socha svätého Floriána, patróna dobrovoľného hasičského zboru Záhorská Bystrica. Obyvatelia si svätého Floriána veľmi vážia. Jeho soška je aj na hlavnom oltári v kostole. V mestskej časti máme aj budovu hasičskej zbrojnice. Dobrovoľný hasičský zbor v Záhorskej Bystrici bol založený v roku 1879 a jeho prvým predsedom bol vtedajší učiteľ Peter Matulaj. Prvá ručná striekačka bola zakúpená v roku 1883 a ablegát Prílesky daroval v roku 1881 spolku prvú zástavu, ktorá sa bohužiaľ nezachovala. Zástavu posvetenú v roku 1932 darovali Bystričanky žijúce v Amerike. Počas svojej bohatej histórie sa dobrovoľný hasičský zbor venoval popri ochrane životov aj majetku občanov, aj rozvoju hasičského športu, o čom svedčia mnohé úspechy na domácej i zahraničnej pôde. V roku 2019 bola vykonaná rekonštrukcia fasády a boli osadené nové garážové brány. Záhorská Bystrica sa obnovuje. Rozšírila sa materská škola, základná škola, postavili sme novú športovú halu, staráme sa o detské ihriská. V školskom roku 2020 až 2021 navštevuje základnú školu 570 žiakov v 33 triedach. Nadstavba materskej školy na Hargašovej ulici tento rok získala Európsku cenu Stavba roka 2019 v kategórii Modernizácia verejnej stavby. 190 detí materskej školy je umiestnených v 8 triedach. My len dúfame, že deťom aj učiteľkám sa v škole páči. Pôvodná telocvičňa v školskom areáli už nevyhovovala potrebám školy a pôsobiacim klubom. Tak sa v roku 2019 postavila nová športová hala. K hale s rozlohou 1562 metrov štvorcových v roku 2020 pribudol aj nový školský areál. V športovej hale má svoju základňu florbalový tím Tsunami Záhorská Bystrica, ktorý sa v rokoch 2017 a 2018 stal majstrom Slovenska v kategórii mužov. V roku 2019 si hokejkami vybojovali prvé miesto na Euroflorbal Cupe v Malackách. Rovnako ako florbal je u nás obľúbený aj stolný tenis, tanečné krúžky, gymnastika a samozrejme futbal. Čo my vieme? Možno u nás na futbalovom ihrisku miestneho futbalového klubu trénujú budúci reprezentanti Slovenska. V okolí futbalového ihriska boli ešte pred pár rokmi lúky. Teraz v jeho okolí vzniká nová obytná štvrť Záhorskej Bystrice. Každý mesiac je pripravené kultúrne alebo športové podujatie. Za realizáciu podujatí pre verejnosť ďakujeme aj občianskym združeniam, ktoré u nás pôsobia. Organizujú spoločenské akcie,
Veľkonočné vianočné tvorivé dielne, country deň, deň otcov, denné aj pobytové letné tábory, lampionový sprievod, vyrezávanie tekvíc, oslavu Mikuláša aj športové podujatia. Stolnotenisové turnaje, futbalové a florbalové turnaje. Vďaka základnej umeleckej škole Jozefa Kresánka sú naše deti šikovné a vzdelané aj po hudobnej a výtvarnej stránke. Nemôžeme zabudnúť ani na členov dobrovoľného hasičského zboru a členky Slovenského červeného kríža. Členovia poľovníckych združení sa starajú o lesnú a poľnú zver hlavne v zimných mesiacoch. Starajú sa aj o voľnočasový areál Plácek. Rodiny s deťmi sa radi stretávajú na námestí rodiny, kde sa deti naháňajú a šantia. Na rozlohe 3800 metrov štvorcových sa konajú naše najväčšie podujatia. Stavanie mája, Bystrické malé a Bystrické hrubé hody, slávnosti vína. Začiatkom adventu svieti na najväčšom námestí stromček aj adventný veniec, ku ktorým sa tento rok pridal aj Betlehem. Najpočetnejšia je členská základňa klubu dôchodcov, ktorí si pripravujú vlastné zaujímavé podujatia a radi sa zúčastňujú aj podujatí pre širokú verejnosť. Nie len členovia klubu dôchodcov sa stretávajú v spoločenskom dome, v ktorom sa konajú koncerty, plesy, vítania novorodencov a iné stretnutia. Interiér spoločenského domu je zaujímavý možnosťou rozdelenia pomocou paravánov. Domorodí obyvatelia zachovávajú záhorácke nárečie, ktoré z dôvodu prisťahovaných obyvateľov z rôznych kútov Slovenska pomaly mizne. Viete, aké je najkratšie sloveso? No predsa I. Ja im, ty íš, on, ona í, my íme, vy íte, oni, oni jedzá. Je to sloveso jesť. Ďalšie obľúbené slovo je oné. Slovo oné nemá spisovný ekvivalent. Je to všetko, čo potrebujete hneď pomenovať. Podaj mi to oné, tušku, pohárek, ompr, čo je ceruzka, pohár a vedro. Ľubozvučnosť záhorackého jazyka je výborne vystihnutá v divadelnej hre Ženský zákon v adaptácii Štefana Moravčíka. Tak ako sa menia ľudia, mení sa aj prostredie, v ktorom bývajú. Záhorská Bystrica je súčasťou hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy už 48 rokov. Z malej dedinky sa pomaly stáva mestečko. Cieľom volebných zástupcov, starostu a miestnych poslancov je, aby sa Záhorská Bystrica stala modernou a plnohodnotnou mestskou časťou Bratislavy s tradičným vidieckým rázom.